Ja, ja som čítala napríklad, že vedci vymysleli ešte také, že teda zistili, že ľudská blcha skáče oveľa vyššie ako psia. A to by som na tvoju adresu, Eňa, nehnevaj no sa. No tak, ale nehnevaj sa. Toto bol zlý začiatok. Ja som ti chcela povedať, že keď ty tak preferuješ psov a tak im fandíš, tak aspoň túto ľudskú blchu by si nám mohla uznať. Nie, ako ja, čo sa blch týka, ja som so svojimi spokojná. Skáču výborne, naozaj. Ty máš psie blchy? Nie. Nie, svoje ľudské. Svoje. Ja ale keď mám málo, zoberem si zo psa. No už čo vám mám na to povedať? No. Milan, nechytáš? Aspoň, či to nechytáš? Či ste už, či už neskočilo niečo na vás? No, nech skočí a od vás všetko zoberie. A máš aj nejaký iný inú záľubu ešte? Čo, pokiaľ ide o hmyz. Ja sa pýtam, ja som ti povedala, teraz po skončení ja s tebou budem ja komunikovať aj o... Aj po francúzsky. Po francúzsky sa blcha povie pys, aby sa je pys. No to je dobre. No? Daj mi pysu. Kde je viac blch, tak to sa volá pisoár. A keď nás bude počúvať tá česká kapela, tak sa premenuje a bude sa volať Pisa s hovem. Myslím, že je čas pokračovať.